Leto už je v plnom prúde. Boli ste už niekde na dovolenke, alebo sa niekam chystáte? No tento rok asi mi to nevyjde na dovolenku. Počuli? Tak niekde na víkend s deckami k vode. Ja som nebola na dovolenke, ani neplánujem dovolenku, lebo robím v zdravotníctve a zatiaľ nám v zdravotníctve od nás tie dovolenky nezostáva ani času, ani peňazí, bohužiaľ. Boli ste už niekde na dovolenke, alebo sa niekam chystáte? Áno, bola som v Španielsku. Povieš nám, či si bol niekde na dovolenke, alebo sa niekam chystáš? Ne. Kde si bol? V Skalických horách. Neboli sme ešte nikde, ale neviem, chystáme sa, zrejme pôjdeme do Rumunska asi, k Starkým a pozrieť do delty Dunaja, kde je prekrásne prostredie, až exotické prostredie. Bola som. A kde ste boli, keď sa môžem spýtať? V Tatrachu Starkej. No jedine v Kopčanoch, tak alebo v Senici v kasárniach. Na dovolenku som bol. Práve som skončil minulý týždeň. A môžem sa spýtať, kde ste boli? Bol som na Vltave s vodákmi, splávali sme Vltavu až po Český Krumlov. Takže určite perfektne zážitok. Užili ste si aj slnka? No, slnka bolo málo, skorej bolo tak pod mrakom a vzhľadom k tomu, že u vody je chladno a párkrát sme sa namočili, tak bola aj zima. Počuli ste už o tom, že Holíč má káblovú televíziu? Tak počul som o tom tak okrajovo. No samozrejme, sledujeme ju. Pravidelne. Viem, že sa zavádzala, momentálne už ako funguje. Je to v prevádzke už? Áno. Viem, že plánovala sa minulý rok, sa o tom spomínalo, neviem, či už v prevádzke ako. Počuli ste už o tom, že Holíč má káblovú televíziu? Počula, viem, že sa také niečo robí, ale bývam mimo Holíča, takže neviem, ako to funguje a či sú Holíčania spokojní alebo nespokojní. Počul som o tom, som dokonca majiteľom, prijímam tento kanál a som veľmi spokojný ako s touto službou. O tom samozrejme každý Holíčan vie, že existuje káblová televízia, ale bohužiaľ vo všetkých kútoch Holíča není, takže budeme rádi, až sa po nás dostane. Samozrejme, však to sledujem už niekoľko mesiacov. Počuli ste už o tom, že Holíč má svoju káblovú televíziu? Počula a máme to aj doma. Počul, máme ju aj doma, sme dosť a veľmi spokojní zatiaľ. Viete o tom, že Holíčania majú možnosť v rámci káblovej televízie sledovať tzv. Holícky infokanál? No, už aj to som počula, ale bohužiaľ my ho ešte nemáme zavedený. Neviem, tam na tej strane na Katovskej ešte sa to nedostalo. Tak dúfame, že v nejakom čase, neviem, za rok snáď. Videl som ho, poznám ho, sú tam dobré informácie. No práve ten využívame. Ten sa nám najviac ľúbi. Iné tam ani není. Holíčania majú možnosť sledovať na káblovej televízii tzv. Holícky infokanál. Už ste ho videli, alebo máte k nemu nejaké pripomienky? Máme Holícky infokanál nastavený doma a pozeráme tam informácie sem tam, tak... Tak ja osobne som to nevidel, ale každú takúto iniciatívu plne vítam, lebo myslím, že to môže akurát tak prispieť k lepšej informovanosti obyvateľov mesta. Viete o tom, že Holíčania majú možnosť na kablovke sledovať tzv. Holícky infokanál? Samozrejme. Nie je zatiaľ nejak pestrý čo do obsahu vysielania, ale dúfam, že sa to vylepší v krátkej dobe. Ďakujem vám za rozhovor. Prosím.